Takže dneska nás čaká trip. Kam, Dodo? Na Hrad. Na jaký? Na Zvolenský. Nie. Však viem, kde idem, ne? Nevieš. Neviem. Tak ako sa hľadá ten Hrad? Naše uteraky na vešiakoch fajnové a už sme ready, ruksaky zbalené. Teraz sa pozrieme na môj dnešný outfit. Wow, presne ten istý jak včera, jak je to možné? Lebo normálne idem do lesa a nepotrebujem si každý deň dávať nové oblečenie. Teraz všetci v komentách, to je najchuťak, on sa neprezlieka. Tomu veržene, načo? Normálne... Nechutný debil, neštýlový. Normálne mám ono, svoj mikinu, Dodo workout a... Tu mám proste len jednu, tak si proste nebudem dávať každý deň inú, ne? Som tu 3 dní, tak... Ponosím normálne 3 dní tú istú mikinu, ty vole. Vybehol. Prečo máš iba 19%? 19% mám preto, lebo mám ešte jednu baterku, ktorá má 100, víš? Musíme vlastne vždy pri odchode dodávať kľúčik aj na recepciu. Ešte raz pre tých, čo nevedia, Pustý Hrad sa nachádza nad Zvolenom a je to vlastne také hradisko. Je to len taký výletík vlastne, proste taký kopček nad Zvolenom, nie je to nič nejaké hard. Predpokladám, ešte som tam nebol, ale podľa fotiek sudím. Celkom zima dneska, nejaké 4 stupne. Dúfam, že bude výhľad, lebo včera bol v Banskej Bystrici, bola celý deň taká hmla. A by the way, v Zvolene som bol iba raz. To sa mi stalo tak, že som chcel ísť do Brezna cvičiť. Nastúpil som na vlak a za chvíľu som počul, že Zvolen. Ja som sa kúkal, že koľko však Zvolen je, on je na druhej strane, ne? No a zistil som, že som nastúpil na zlý vlak, tak som sa nehodou dostal do Zvolena. A tak teraz tam idem druhýkrát, ale už plánovanie. No, klasická vec, čo sa nám stala, ideme opekať. Včera som z obchodu ukradol, ne? Nechcem povedať ukradol, normálne som zobral prázdnu kartónovú krabicu na podpalku, ne? Že ideme opekať, teda čaj robiť. No a proste som ju nechal na intraku, tak sme práve boli nakúpiť na pumpe nejaké chalky, lebo je sviatok samozrejme. Domino si tiež nakúpil. A zlaté pani som poprosil, či by mi nejaký papier nedali, lebo že idem opekať na Pustý Hrad a že som zabudol kartón, tak hneď vyťahli nejaké noviny staré a dali mi. Zlatí ľudia sa všade nájdu. Pozdravujeme. Dve srandy, ale v takomto testu som kedy si robil v Brasku. Tu je skrátka, tepí na to. To je iná cesta. Ja, vtáčikovia. Vtáčiky tu lietajú. Big City Life. To nám povie, čo je toto za rieku. Dobre, povie. Napíšte do komentáru, že čo je toto za rieku v Banskej Bystrici. To je geografický testík a teraz zistíme, či ste geograficky gramotní alebo negramotní. Ja ešte viac zábor. To je úplne, to je ešte menšie než Makovská strela u nás. To sa páči. Dva vagóny. To by sme mohli aj šoferovať, nejdeme sa spýtať. Tak toto je nejaký zvolenský zámok a Aďo povedal, že vyzerá ako... Bratislavský Hrad z Vyšu. Thank you.
Našli sme takúto fajnú skrátku okolo rieky Slatina. A jo, je tam 40 minút, za koľko tam budeme? Tvoj odhad. Za 5. 9. Ani nie. Ja typujem 30. A ideme tam hore. Je tam dole napísané, že zákaz otvorených ohňov, tak sme sa dohodli, že náš bude zatvorený. Keby. Tomu ver. Ďalšia fajná skrátka. Musíš dať úplný predklon. Bez nás zle je fest, ale motivuje ma myšlienka na čaj. First passage. Takže tam je hovor našho zhradu. A tam je spolu našho zhradu. Almost in the second stage. Sme tu a ten výhľad, akože fest stojí za to. Išli sme s Dominom poslednou skrátkou. Yeah. Ďakujeme, že ste pozerali video. Toto je úplná skrátka na hlavnú stanicu. Keď budete v Zvolene a nebude sa vám chcieť chodiť takou obkľukou hentam, tak tuto máte pekný mostík. Není tu napísané zákaz vstupu, je to tu úplne otvorené, takže je to naprosto legálny. Zistili sme, že na druhej strane nebol rebrík dole. Takže to musíme zliezať po našom. Aďo, meška ti vláčik, si smutný? Ukáž, ako si smutný moc.